Vážený lektorský tým, milé deti, vítame vás na štvrtom ročníku talentovej show a zároveň show Tvoja tvár zní povedome. Na letnej Ambroziade 2018 v Bratislave. Moje meno je Maca. Moje Janka. A obe dve sme... z mediálneho ateliéru a budeme vás sprevádzať týmto večerom. Na úvod by sme radi predstavili porotu. Ako prvý do poroty zasadne... Čo ty nevíš moje meno, ty? Lukáš Robiček, a.k.a. Dan Nekonečný. Je český spevák, herec, showman, ale predovšetkým modný fanatik. Jeho vášne rastie, zvieracie modly a všetky farby a taktiež spoločnice. Nie je sa čomu diviť. Často sa mu hovorí majster rozkoši, pretože vždy musí zažiariť ako slnko, aby neprehliadnutelný. Z tohoto dôvodu sme ho neprehliadli ani my a s veľkým nadšením ho pozvali k nám. A druhý porotom dnešného večera je Diana Velčická, a.k.a. Dara Rollins. Dara Rollins je slovenská speváčka, ktorá samozrejme študovala konzervatórium v Prahe. Ako malá chodila do zboru, ale nebola tímový hráč, tak sa dala radšej na solový spev, aby viac vynikla. To sa jej podarilo s českým spevákom Karlom Gottom. Ďalej jej slávu priniesla show Československá superstar, kde sedela v porote so svojím bývalým priateľom Rytmusom. Nakoľko sa jej porocovanie moc nepáčilo, rozhodla sa pokračovať na kurzoch v umeleckej agentúre Ambrozy aj s bývalým priateľom. Poprosím vás,
ešte o jeden obrovský poples pre nich. A teraz, dámy a páni, privítajte prvú skupinu v súťaži Tvoja tvár v nepovedome. A ešte vás poprosíme, aby ste si vybrali zástupcu v každom ateliéri, ktorý nám odprezentuje vaše vystúpenie. A teraz už prvým ateliérom, ktorý sa nám predstaví, je herecko-muzikálový ateliér Míši z Chejvalové. Rebelové.
A kedy si začala spievať? No, ja chodím na spev a začala som spievať pred 2 rokmi. A priviedol ťa niekto k tomu, alebo si len tak povedala, že chceš? Povedala som, že chcem. Toto bola Sofinka. S veľkým potleskom si s ňou rozlúčila! Čo by ste sa rozlúčili? Počúvajme sa. Ty si to normálne zaspievala líp ako Šmajdová Hanka. Dobre, práce. Myslím si, že tímhletím si získal srdce každého chlapce tady v sále. Nebudeš mi něco smadlat, famózní. Zatančili ste to dobre. Ne tak dobre, ako bych to zatančil ja, ale zatančili ste to moc dobre.
díky. Čau. Dobré to bylo, holky, dobré. A kluci. Dobre, dobre, už zase môžete ísť. Thank you.
samozrejme. No, a ako dlho hráš na klavíri? Tak približne 9 rokov to už. A čo hrávaš najradšej? Sú to etidy, moderné veci, prípadne aký žáner ťa najviac inšpiruje alebo teda baví? No, etidy to nebudú, ale bude to niečo aj z klasiky a niečo aj z môjho obľúbeného žánru. Najradšej počúvam rockovú hudbu. Aj keď veci z tohto žánru som moc veľa ešte nestihla nacvičiť, ale mám toho veľa v pláne. A prezraď nám, či si niekedy niečo zložila, alebo plánuješ niečo zložiť? No, nepamätám si, že by som zložila niečo, nejaké veľké, skôr nie. A či plánujem, no tak, ak bude nejaká možnosť, príležitosť, tak hej, ale zatiaľ nemám nič na pláne. Ďakujem. Terézia Čisáriková! Tereska, poď mi ešte tam. Tereska, ja keď som sa dozvedela, že ty budeš hrať túto pesničku, tak som úplne srdce, všetko mi zaplesalo, pretože ja to milujem, túto pesničku. A strašne mi bolo ľúto, že si to nemôžem zaspievať akože k tebe, pretože to je úplne moja srdcovka, za vás to úplne skvelé. Wow, ja úplne skláňam sa. Ďakujem. Ďakujem. Tretia skupina súťaží Tvoje tvár nás znie povedome nám je z filmového ateliéru Lukáša Robíčka. Ahoj. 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 Ahoj.
že to couřli a kočičky moji. Vy jste fantastiční. Úplně jsme tady donutili vašek, aby se v ní vařila krve. Generální to bylo až i ty exotické tanice, co se tam přepálil. A tamhle ten bazón v tom trenčku to bude jednou stejně rozkoši, jak jsem já. Takže všichni, ampro. Ampro. Dobrý, dobrý. Pojďte, raz, dva, tři, čtyř. Ampro, jo. Každý respektuje, ampro, jo. Co si to dovoluje, ampro, jo. A kdo je víc, bez nás by svět nebyl nic, jo. Thank you.
čo ti drbe? Nino, prozrad nám, kde ste vy sourozenci se rozhodli a začali tančiť spolu? Tak. Začí tančiť spolu se rozhodli u stolu. Fakt odstedy, čo som svojho brata naučila chodiť. Takže, ale normálne, tak bežne, keď tancujeme, spolu netancujeme, čo sa týka klubu, ale vždy, keď sú nejaké rodinné akcie, Vianoce a tak, tak vždy mami na nás donutie, aby sme niečo tancovali. Timo, ty si známy ze skupiny Jumbo Chicks, popiš nám, jak to celé probíhalo od castingu v show Československo má talent až po liveky. Takže bolo to, pre mňa to dosť rýchlo a je to už ťažké, už si nepamätám až tak veľa, ale až tak veľa sme nespali, veľa sme trénovali a my sa dostali až do finále. Posledné slovo má vždycky Dara. Máme poradku? A páte, páte. Keby to poradoval já, tak vy vyhrajete. Dobre, to bylo dobré. Wow, no já se priznám, já jsem vás nepoznala. Teda, my jsme se pozreli na Jumbo Chicks na internete. Bolo to brutálne, decka, vy tu musíte lektorovať, ne, že tuto, ne, my vás hodnotíme, čo sme, kde sme. Super, ne?
číslo... Jestli vám ještě můžu něco říct, pokračujte v tom, co děláte, protože tohle bylo bezvadný! Kdyby tady byl chala, ten Kuba Bouris, ten Fischer. Jo, ten by byl fakt pišně. Takže a další finalistka nám jde porozprávat o jedné velmi zajímavé paní. Potlesk pre Petru Lacikovou. Dobrý večer, vážená porota, milí posluchači. Ja som veľmi rada, že ste sa ma prišli vypočuť, pretože rovnako som vám aj ja prišla porozprávať o jednej z žien, ktorú obdivujem už to budú dlhšie mesiace, a preto som sa rozhodla, že si o nej pripravím takúto kratšiu, dlhšiu reč a predstavím vám ju a rovnako to, čo už vám v divote dokázala a kam sa vlastne až vypracovala z toho nič, v ktorom sa ocitla hneď v svojich 13 rokoch, keď sa aj so svojimi dvoma bratmi a troma sestrami ocitla v detskom domove, pretože jej otec ich opustil. Avšak Chanel to nebola prvá vlastne zlá vec, ktorú aj v živote postihla. Hneď tou druhou bola tá, že Chanel nebola na tie pomery veľmi pekná v tých časoch, v ktorých žila, a z detského domova sa dievčatá v tom čase brali hlavne z toho dôvodu, aby ich tá rodina mohla vydať. Takže Chanel tam preto ostala až do svojich 18 rokov a bola prepustená hneď aj so svojou sesternicou v ten istý mesiac, a to bolo pre nich to, na o čo sa oni odrazili a naučili sa hneď šiť na šiacom stroji, vďaka čomu si hneď v roku 1903 našli svoju prvú prácu, ktorou bola práca v továrni na spodné prádlo a bielizeň. V tejto továrni Chanel aj so svojou sesternicou pôsobili až do roku 1907, kedy sa Chanel rozhodla, že toto nie je cesta, ktorou sa ona vyberie, že týmto sa ona uberať nebude, a preto sa radšej rozhodla, že začne pôsobiť ako muzikálová speváčka, takže každý večer mala rôzne vystúpenia a vďaka tomu sa dostala do bohatej vysokospoločensky postavenej spoločnosti, vďaka ktorým ľuďom, keďže si tu vytvorila známosti, si mohla v roku 1910 otvoriť svoje úplne prvé klobučníctvo v Paríži. Nebolo to klobučníctvo ako klobučníctvo z dvoch dôvodov. Prvý dôvod bol ten, že to bolo jednak len jedno z dvoch klobučníctv, ktoré sa v Paríži nachádzalo, a tým druhým dôvodom bolo to, že Chanel si ako svoje klobúky navrhovala, tak aj šila sama. Takže to bola vlastne ručná výroba a tým sa vlastne už len ona propagovala a tým bola ona originálna. A presne vďaka tejto obľúbenosti u Parížanov si v roku 1915 mohla otvoriť svoj prvý modný dom na ulici Chelonstone 27 v Paríži. S tým, že tá budova tam stojí doteraz, stále má rovnaký vlastne účel táto budova a je to jedna z najnavštevovanejších budov Paríža, s tým, že patrí stále medzi tri najnavštevovanejšie. S tým, že tu sa vlastne k Chanel pripája aj to, že so svojím kolegom, ktorého mala celý čas vo firme, sa rozhodli, že nebudú tvoriť len módu, ale ženskú eleganciu. A preto vytvorili spolu parfém. On ako parfumér, predajca v drogérii, i doniesol 15 vzoriek, ktoré očísloval logicky od 1 do 15 a povedal jej, že tá, ktorá jej bude najviac sympatická a najviac jej bude voniať, tú má vybrať a tú teda budú ďalej predávať a propagovať. Chanel ani jednu z týchto voní neuvoňala a vybrala presne číslo 5. Známy parfém Chanel NO5, myslím, že všetci poznáte. A stále patrí ten parfém k najpredávanejším parfémom aj v roku 2017 a prednáša každých 15 sekúnd na planéte. Pretože Chanel sama tvrdila, že jej šťastný deň bol 5.5., teda 5. mája, a preto si všetky svoje módne prehliadky dávala práve na tento dátum, pretože verila, že je to šťastný deň, ktorý jej prinesie to, čo od tej módnej prehliadky očakáva. Ale keď už teda Chanel bola na vrchole a zdalo sa, že bude ďalej napredovať, tak sa stalo presne naopak, stal sa úplný opak, a tým bolo to, že Chanel sa stala kráľovná chudobnej módy. Francúzsko a v podstate celý svet napadla vojna, a tým, že Chanel nemala na tú dobu, v tej dobe ešte nemala vybudované
firmy na výrobu vlastných látok, tak látky, ktoré kupovala, boli jednak drahé a druhá boli drahí ľudia, ktorým sa zaplatiť platila len vysokú mzdu. A z toho dôvodu si tie jej modely, ktoré ona navrhovala pre ľudí, ktorí po časi druhej svetovej vojny trávili na juhu, boli to častejšie najznámejší podnikatelia, rôzni manažéri, a ktorí sa zaoberali vecmi, ktoré boli v tej druhej svetovej vojne dôležité, a takto im navrhol vlastne elegantnú módu. Potom sa vlastne stalo to, že hneď ako sa vojna skončila, tak Chanel si povedala, že prvú vec, ktorú hneď musí spraviť, je to, že si musí založiť podniky. Podniky, v ktorých by sa vyrábala jej bielizeň a bola by to vlastne bavlna a látky, z ktorých by ona mohla ďalej šiť. Ale to by nebolo to, čo by na nej bolo zaujímavé. Tým ešte zaujímavejším faktom je, že Chanel patrí k prvým ženám na planéte, ktorá začala tvoriť farebné látky a mala vlastnú bavlnu, ktorá bola nafarbená a pripravená tak, aby sa z nej mohli šiť dané modely. S tým, že tu sa vlastne s Chanel spája je druhá najväčšia kríza, ktorá sa jej v živote prihodila, a to bolo to, že dostala exil do Švajčiarska. Dostala ho hlavne preto, že bola bohatá a mocná, a tým pádom si ona nemohla ani požičať pôžičku od banky, ani od vlastne nikoho iného, pretože patrila k najbohatším ľuďom Francúzska, a tým pádom takto mala byť vyradená zo spoločnosti, a v tomto Švajčiarsku strávila 10 rokov. A podľa jej vlastných slov, ako uznala pre mnohé anglické, americké a francúzske denníky, sa neplánovala vrátiť. Vrátil ju až Christian Dior, ktorý spravil svoju módnu prehliadku a použil tam viacero korzetov, konkrétne celá tá módna prehliadka bola stvorená z korzetov. A to bolo niečo, kedy si Chanel povedala, že stop, ja sa vrátim. A preto sa v svojich 79 rokoch vrátila naplno do Paríža a začala tvoriť. Nebola prijatá tak, ako si predstavovala, pretože celú svoju niečo, čo prezentovala, postavila na krátkych čiernych košeľových šatách, ktoré mali jednoduchý strih, nemali samozrejme v sebe korzet, pretože ako som už hovorila, tak Chanel chcela naznačiť to, že žena môže byť krásna, môže mať krásne bunky a nepotrebuje k tomu žiadny korzet, v ktorom sa jej ťažko dýcha. Preto počase teda ženy toto naozaj uznali a zistili, že má to niečo do seba, čo táto Chanel Gabrielle Coco prezentuje. A preto vlastne ju začali podporovať, začali ju kupovať, a tu vlastne začína aj tá časť, že ženy naozaj reálne začali chudnúť, aby si tie jej modely mohli navrhnúť. S tým Chanel ďalej napredovala, vytvárala kabelky, s tým, že bola úplne prvá, ktorá vytvorila kabelku tzv. Dnes crossbody, ktorá sa nosí cez telo a nemusí sa niesť v ruke, a taktiež to malo za účelom tú praktičnosť, aby to tej žene bolo praktické a mohla sa s tým naďalej obracať. A potom vlastne tu už vzniká tá éra Chanel, ktorá sa ďalej preslavovala, získavala si fanúšikov a ľudí, ktorí túžili po jej kúsku na celom svete. Mala už vlastné firmy, tých módnych domov v Paríži nebol len jeden, bol ich konkrétne až 6, takže ich bolo najviac v celom Francúzsku pod jednou firmou. A tu vlastne sa akoby život Chanel aj končí. Svojich posledných 15 rokov života prežila v hoteli Ritz, ostala úplne sama, celý svoj život venovala módnej tvorbe a práci, preto si vlastne nikdy nikoho nezobrala, nemala sobáš a rovnako nikdy nemala ani deti. Celú firmu po sebe prenechala terajšiemu hlavnému návrhárovi pre Chanel, Karlovi Lagerfeldovi, ktorý celý Chanel riadi a rovnako riadi aj ju. Ja vám ďakujem za pozornosť a týmto by som môj prejavoj ukončila. Dúfam, že ste si minimálne niečo odniesli a že som vám predstavila ženu, ktorá milovala perly, ženskosť, šperky a rovnako ako podporovala drahú kryštálovú kozmetiku, tak podporovala aj bižutériu. Ďakujem. Wow! Takže ja mám otázku. Prečo si sa rozhodla sem prísť práve s touto prednáškou, že prečo si si nevybrala niekoho iného? Tak ja som si Chanel vybrala hlavne preto, že je to jedna z celebrit, ktorá má narodeniny v ten istý deň ako ja, teda žiaľ asi o 150 rokov skôr ako ja. A vybrala som si hlavne preto, že mi ona ako osoba bola veľmi sympatická, čítala som jej biografiu, jej literatúru, sledovala som jej filmy, ktorých ako ona rozprávala, tak bol predstavovaný jej život, a prišla mne ako osoba taká milá, tak som sa rozhodla, že si ju naštudujem a budem o nej rozprávať. A ako dlho už študuješ o nej? No, to, že mám narodeniny v ten istý deň ako ja, som sa dozvedela na 1. mája, keď bol štátny sviatok, a ja som si povedala, že no dobre, tak začnem robiť niečo zmysluplné. A začala som vlastne naprosto, až googlila som a zistila som, že wow, to je super. A proste tak som si o nej začala študovať a potom sa to prenieslo tak, že za školu som mala aj za retoriku, nikto iný ako ja sa neponúkol, čo to malo byť už krajské kolo za Bratislavu, tak hovorím, že tak pôjdem ja, aspoň získam jednotku, nie, opravím tú slovenčinu. Že si to aspoň
neliečím. Tak som prišla domov, tak prvá vec, čo bola, tak som si pustila film Chanel, nie? Že k filmu uvidím nejaká obrazová pamäť, niečo si budem pamätať. Tak žiadny slovenčine dubovaný som nenašla, tak som pozerala vo francúzštine. Tak niečo tak si z toho zapamätala, tak niečo, hej. A potom som teda začala čítať jej knižku, ktorú som prečítala za poobedie, sadla som za internet, spravila si osnovu, ďalší deň išla na krajské kolo, bola prvá a potom som postupila ďalej, takže asi tak náhoda. Prosím ťa, vydýchni sa, nadýchni sa, trikrát pozdňa zhlboka. Wow, ty kde, otočíš sa, prosím ťa, otoč sa, kde máš tie baterky, či čo, jak sa nabíjaš? Neviem. Jak sa nabíjaš, to je neuveriteľné, neuveriteľné. Ja som asi neviem, že som stretla niekoho takého v môjom živote. Prísam Bohu, že nechápem. Nabíj sa večer, dobre? Potom. Ďakujem. Wow. Kdo zná, tahle ta holka je druhá verze Láďi Dostála. A dovolte nám predstaviť mediálny ateliér Paula Vávry a Diany Vlčovské. Thank you.
som na vás hrdá. Takže my sme mali, keď sme sa zoznali,
teraz tu zrovna není. Není. Ale tak povedal, že no, že on sa volá Jakub, ale možno ho prezvať Franta. Takže sme František Band. Ďakujem. Takže je František Band! Dobre, Nejprve, než začnem hodnotiť, mami, som slúžil písať pro jednu krásnu ženu. Takto, pochop, už je koniec. Ďakujem. Dobre. Ja vám musím povedať jednu vec. Keď ja zložím nejakú songu, budeme repovať. Je? Ako ste Karis, Prairis, OK? Tak vy by zahrajete. Od tej pár začínam manažerovať. Decka, Jaká bude žena? No, a zaplatíš mi tých 750 miliónov? Za toto? Teraz nie? Však daj mi ešte 10. Nie. Ej, decka, tu mám od neho. Boli ste super. Akože, zámer tu všetkých rozospievať vám totálne vyšiel. Super, decka. Strašne vás chcem počuť znova. Strašne. Spievajte mi. Bude. Bude? Bude, na dobrú. Dobre, tešíme sa na to. Ďakujeme, ešte super. Aj tak sme talentovaní všetci. No a tie show šli, že herecko-muzikálový ateliér Míši Skejbalové, potom bola herecký ateliér Taťany Janevové. Prepač. Tak ja to mám tak. Áno, prosím. Tak ja vás... Ďakujem.
Všichni se mnou, rychle! Pojďte!
kdyby ste nerobili to, čo vás baví, tak je to stejná hlúposť, ako počúvať Majka Spirita. Absolutným víťazom vašej ankety, bolo to vaše. Vy ste to mali v rukách. Poďme. Zavoláme Zdenku! Tak, a ja k tomu poprosím. Náš krásny zvuk našeho Dana, našeho hosta. Děláme to napínavé, kdo nám vyhrál tvé tvář, má známý lásku?